Pekný deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Hlásime sa vám zo špeciálnej reportáže, ktorú sme pre vás dnes pripravili so slovenským reprezentantom a jedným z najlepších futbalistov anglickej Premier League, Martinom Škrtelom. Martin, vítaj. Ďakujem. Ďakujeme, že si prijal naše pozvanie. Tak na začiatok bola informácia, že si bol na dovolenke na Miami. Tak ako tam bolo? No, tak dobre bolo. Už boli sme tam vlastne už minulý rok, takže vedeli sme, do čoho ideme a tú dovolenku sme si užili, čiže vždy to dobre padne po sezóne niekam vypadnúť a zabudnúť ten futbal. Momentálne teda tráviš čas na Slovensku, dokedy budeš tu? Tak ešte 2 týždne, potom ideme ešte s rodinou na jednu dovolenku a do Anglicka sa vraciam 6. júla a 7. vlastne začínajú letnú prípravu. Práve skončená sezóna pre vás dopadla pomerne úspešne, skončili ste na 2. mieste, sezónu predtým ste obsadili priečku v strede tabulky. V čom bola tá zmena, že v tejto sezóne sa vám tak darilo a do posledného kola ste hrali o titul? Tak asi tým, že ten tréner s tým ústvom už boli pokope dlhšie, vedeli sme už, čo môžeme od neho čakať. Poznali sme ten štýl jeho roboty, plus to ústvo sa dobre posilnilo a vyhýbali sa nám zranenia a to bolo dôležité, čiže možno trošku výhoda pre nás bola aj to, že sme nehrali európske súťaže, že tých zápasov sme mali menej a s trochou šťastia skončili tam, kde sme skončili a mohlo to byť aj lepšie, no ale ja myslím, že to druhé miesto je veľký úspech. Mrzelo to ešte dlho po tom poslednom zápase, že z toho napokon nebol ten vysnívaný titul? Tak, samozrejme, že to bolo sklamanie a hlavne po tom zápase s Chelsea, lebo dovtedy sme mali, dá sa povedať, všetko vo svojich rukách a tým zápasom s Chelsea sa to zlomilo a už to dopadlo. Tak to dopadlo, vedeli sme, že by sme potrebovali zaváhanie City, ktoré neprišlo. No a ako som povedal, sklamanie bolo, ale tak to odstupom času, keď sa na to pozeráme, tak to druhé miesto, s ktorým nikto nepočítal pred sezónou, tak myslím, že môžeme byť spokojní. Ako si spokojný s touto sezónou ty po individuálnej stránke? Tak ja myslím, že spokojný byť môžem, pretože nastúpil som na 40 zápasov, čo bolo druhý najviac mužstva po brankárovi, čiže s tým môžem spokojný a nastúpal som pravidelne, čo bol môj cieľ v lete, keď po tej minulej sezóne, ktorá nebola tak, ako som si predstavoval. Ten môj hlavný cieľ bol dostať sa naspäť do základnej zostavy a darilo sa mi celkom aj strelecky a myslím, že keď to dobrám ako v globále, tak z toho sezónu môžem byť spokojný. Takže v tejto sezóne, respektíve toto letné prestupové obdobie, už sa nemusíme báť toho, že by zase prišli nejaké titulky o tom, že prestupuješ do iných klubov? Tak uvidíme. Stále mám ešte zmluvu s klubom, ale ten futbalový život je taký, že nikdy neviete, čo bude zajtra, čiže momentálne to nejak neriešim. Ak som povedal, mám platnú zmluvu na 2 roky a čo bude, uvidíme, ale teraz si chcem hlavne oddychnúť, pretože tá sezóna bola dlhá, náročná, či už po fyzickej alebo aj psychickej stránke, čiže teraz sa tým vôbec nezaoberám a snažím sa úplne vypnúť a od futbalu si oddychnúť. Po letnej prestávke vás čaká po 5 rokoch Liga majstrov. V Liverpoole je to určite veľká udalosť a každý sa tam na to určite teší. Tak áno, tá Liga majstrov je, myslím, že najlepšia súťaž v Európe a snom každého hráča je v nej hrať. A ja som mal možnosť si ju vyskúšať po mojom príchode do Liverpoolu a viem, čo to je. A strašne sa teraz teším, že sme sa tam opäť prebojovali a že opäť budeme si môcť porovnať celý s najlepším ústavom v Európe, čiže to bol náš cieľ, dostať sa naspäť do Ligy majstrov, splnili sme ho a veľmi sa na tú súťaž tešíme. Máš nejaký vysnívaný klub, s ktorým by si chcel v tej Lige majstrov zahrať, respektíve proti komu? Tak sme v treťom koši a určite dostajeme z prvých dvoch košov nejaké silné ústvo, čiže moje také želanie by bol Real Madrid a Dortmund, ale tam si už nevyberáme a myslím, že koľkoľvek dostaneme, tak tie zápasy budú veľkým ťahákom. Čo sa týka reprezentácie, nepodarilo sa vám kvalifikovať na majstrovstvá sveta v Brazílii, ale ako by si teda hodnotil tú kvalifikáciu, pretože tam boli aj pozitívne výsledky, porazili ste Bosnu a Hercegovinu, ktorá vyhrala skupinu? Tak áno,
samozrejme, že to sklamanie tam bolo, pretože tá skupina, myslím si, že bola hrateľná a s trochou šťastia sme mohli skončiť lepšie, ako sme skončili a mohli sme to dotiahnuť aspoň do tej baráže, ale tú kvalifikáciu sme si prehrali na začiatku tými zápasmi, či už na Litve, doma s Litvou. A proste, keď niekto chce na majstrovstvách, tak takéto zápasy musí zvládať. My sme ich bohužiaľ nezvládli a preto sme skončili tak, ako sme skončili. No ale myslím, že na tie zápasy, ktoré sme odohrali v Bosne, doma s Bosnou, v Grécku, tak, alebo aj doma s Gréckom, tak na tých sa dá stavať a keď sa odrazíme od tých výkonov, tak myslím, že tie výsledky a budúcnosti prídu. Majstrovstvá sveta začínajú už o pár dní. Plánuješ sledovať zápasy alebo budeš sledovať len nejak výsledky? A tak určite nejaké zápasy si pozriem, ale že by som sa nejak špeciálne na to tešil alebo presidel celý deň pred televízorom, to sa nedá povedať, pretože fakt to futbal mám dosť počas celého roka a teraz cez dovolenku si chcem hlavne od neho oddychnúť. Máš aj nejaký reprezentačný výber, ktorému špeciálne praješ, aby ťa majstrovstvá sveta vyhral? Tak budem fandiť tým krajinám, z ktorých mám spoluhráčov z mužstva, čiže hlavne Angličanom a potom Uruguaju, čiže si tí dvaja sa stretnú medzi sebou už v skupine, ale nebol by som proti, keby obi dvaja postupili. Ty si v minulosti vyhlásil, že svoju kariéru prídeš dohrať k nám do Spartaka Trnava. Môžeš nám to potvrdiť? Tak povedal som to a keď bude o mňa v Trnave záujem, tak veľmi rád prídem. Sleduješ výsledky Trnavy v lige aj teraz, keď pôsobíš v Anglicku? Sledujem Slovenskú ligu a zachytil som sériu Trnavy, ktorú mali a myslím, že to tretie miesto po tej nemoc vydarenej jeseni, tak môžem povedať, že dobre kvalifikovali sa do Európy, čiže tá spokojnosť čiastková tam môže byť. Ešte na skúšku, či teda keď si fanúšik Trnavy poznáš, vieš, ako sa volá štadión v Trnave? Štadión Antona Malatinského. A v akom roku bol klub založený? 1923. Prešiel si, dobre. Ďakujeme za rozhovor, prajeme veľa šťastia v Anglicku v budúcej sezóne. Ďakujem pekne.